dnešnom videu vám idem niečo veľmi dobre ukázať. Ja som podvázal. Zobral som babkiny mobil a dal som na všetky videá like. A to viete, čo znamená? Pozrite, koľko bude mať lajkov. Pôjdeme na moje. Oh my god, vidíte to? 106 lajkov a 10 odberateľov. A to kvôli tomu, že som ja podvázal. Chápete, ja som celý čas podvázal. V celom živote som ja všetko podvázal. A teraz tu mám 109 odberateľov. Veríte tomuto? Bro. Come on. Toto je hustý. Ešte na short. Boom, like. Teraz uvidíte o chvíľku 110 lajkov. Toto je neuveriteľné. Ďakujem, babi. Ja potrebujem babkiny v mobile, niečo si tam drink. A to je všetko dnešné video. Čaute.